Takže nazdar, zdraví vás pán Kocúr. Áno, zdraví vás pán Kocúr, ktorý zaspal práve keď som vám chcel ukázať, že aký je krásny, ale aj tak to určite uvidíte. No to je jedno, toto je moje prvé video, takže prosím, nehejčite ma. Ja viem, že to asi bude úplne hrozné, ale tak to je jedno. Dobre, ja by som vám chcel ale ukázať takú vec. O čom vlastne bude táto séria, by to mala byť taká, proste séria, bude viac sérií. Takže jo. A je to toto. Dobre, nevidíte to síce. Úplne celé je to proste také Lego mesto, ktoré z vrchu vyzerá úplne odporne. Ale keby sme si to trošku priblížili, tak to začína mať je to proste, tuto sa stáva skala. No, jeden takýto pracovník sa šmykol na takej bananovej šupke, ktorá je tuto padnutá, vidíte ju tam. Pri takej červenej vecičke. No, dobre. Takže on teraz padá. A už smeje sa, takže aspoň čtyři. Tu je ďalšia pracovníčka, kde tu je... Ahoj. Tá sa tiež usmieva, ale je úplne jedno, že jej kolega jej padá. A tá sa tiež usmieva. Tu majú kontajner, tu majú samozrejme rebli. Tu je taký vchod do takej jaskyne, ktorá ešte není hotová. Vidíte, tam zrejme proste. A to by sme tam možno mohli nechať. Kde tu? Tuto niekde by som nalepil papierky. Zákaz vstupu do jaskyne. No ale taký mladý chlapec sa dá povedať proste. No, je to mladý chlapec určite asi. Tak sa tam vydal, lebo proste tu je poklad, vidíte ten červený diamant. No ale práve tam boli zlodeji. Takže tento už na ňo ide mieriť aj tento. Oni si tam priniesli zbíjačku, krumpáč, proste lopatu, všetko. A dokonca aj kladivú baterku. Ale policajt, keďže nevšimli, tak no, asi to nevydrží moc dlho. Tu máme ďalšie nejaké Lego figurky. Takže tu je taký strom nešťastia. Akože nie nešťastia. Tuto sú také mini dvierka. V tých mini dvierkach takto vidíte také mini dvierka. Keď sa to roztriaslo. Toto sú také mini dvierka, ktoré sa dajú jak vyklopiť. Čakajte. Takto sa dajú vyklopiť. Okľudňa aj takto. No. Keď tam bude bývať proste potkané ešte ten domček není hotový. Ktorý, keďže tuto som vám ešte povedal. Ono sa tu natáča film. Áno, na tomto celom sa proste natáča film. Áno. Tuto proste všade, tu sú takí piráti, majú výbušniny a proste to všetko ešte budeme robiť. To je taký pekný podôčik, nie je rybička. No. Ale proste tu je kameraman na takom žeriave, ktorý som musel upraviť. Pretože proste, čakajte, asi to normálne jest. Že proste mi to nedržalo normálne na tom, čo mi bolo hneď jasné, lebo som to proste sem do stredu zavesil. Takže jo, nedržalo to. Lebo keďže tu stál, tuto, vidíte, on je to. Tak som to robil takto, proste je tu takto Lego dielik zasunutý. To asi dobre neuvidíte, ale proste dúfam, že to dobre uvidíte. Ktorý je na tomto zasunutý a pripojený na toto. Sice to nevyzerá moc pekne, ale akože aspoň niečo, chápete? Aspoň niečo tam je. Takže. No tu je ten kameraman, ktorý si drží croissant. A za ním prišiel potkán, lebo si tiež dať. Chce proste ochutnať a on tu proste v kľude kameruje. To je akože vážne iba film. Toto, ako vidíte. Toto je svetlo. Takže. A toto tu je vlastne. Tu bude ešte taký niekde veľký rad, som chcel robiť tuto v strede. Taký, no. Tak, proste nie, na to som zapomnil úplne. Proste tu už začínam robiť taký zad tej lode, proste, chápete? To bude loď, proste. Tu bude taká stroskotaná loď a preto sú tu tí piráti. Ktorí si tu už brali nejaké kusy a robili si toto. Potom nejaké namiesenie, proste mám tu bombu. Bombu tu asi našli, takže toto je šmykačka, ktorá tu vážne robí, dobre. No, tu sú také. No, toto je samozrejme plastové. Toto vidíte, to červené zaostrie výborne.
Aj na to mi zaostriť, to je všetko proste plastové, to som tam dal len tak. No tu je samozrejme niečo aj peknejšie, trochu sú tu nejaké listy legové, chápete? No dobre, ale aby toto video malo 2 hodiny. Iba tým, že vám tu proste ukazujem veci, no aj keď vlastne dobre. To je možno celé dobre, nie? Dobre, tak prvé video bude o tomto. Nemusím ešte urobiť názov, tak mám tu docela zatiaľ bordel, keďže to stávam. Ale jo, mám nejakú zbierku autov, najväčšie a najlepšie také Porsche veľké, tak mám v tom novom dome. To mám ešte nahovoril, že stávam. Pozrite sa na to, je to takéto Lamborghini. Výborné. Proste takéto Lamborghini už mi to zaostrilo konečne. Je to docela dobré, má tu samozrejme válce, je to V10, ktorá je, keď idete, tak vidíte, že oni proste sa nadvíjú, chápete, no. Dajú sa tomu otvoriť aj dvere, samozrejme, keby niečo, proste chápete. Musia byť otvárať tie dvere, lebo inak to proste není legálne. Dajú sa aj urvať, ale nebudem ich urvať. Prečo by som ich mal urvať? Samozrejme sa aj druhé dvere dajú otvoriť. Yes. Aj kapota sa dá otvoriť, kde je teda kufor. Tuto je V10, tu je to V10. Krásne, mne sa na týchto mega páči, ale mne sa tie auta mega páčia zo zadu. Lebo proste, keď sa na to pozriete zo zadu, tak to je úplne niečo neuveriteľné. Mne sa docela páči.